V súčasnosti prebieha archeologický výskum v hradnej kaplnke nevedľa Matúšovej veže. On slúžil vlastne od roku 1990 ako koterec pre psy až do roku 2015, kedy bolo toto zrušené, priestor bol vyprataný. Bol tu sklad architektonických článkov, ktoré sme umiestnili do lapidária, vlastne tam, kam patria. A v súčasnosti sa snažíme tomuto objektu prinavrátiť jeho význam a dôstojnosť. To je to, áno, hneď pod Matúšovou vežou. Z jednej strany máme palác Zápolských, z druhej strany vlastne Ľudovitov palác. Práce realizujú teda naši archeológovia z Trenčianskeho múzea. Chodia nám sem pomáhať dobrovoľníci, či už z Trenčína, alebo aj z Ilavy. A veľkú pomoc nám poskytuje teda väznica v Opatovciach, odkiaľ si teda požičiavame pracovníkov. Krypta bola čiastočne odkrytá už v druhej polovici 20. storočia. My zachytíme to, čo tu naši predchodcovia nechali, plus to, čo nedoskúmali. Máme takú indíciu, že by v severnej stene, čiže v zadnej stene krypty, bola ešte ďalšia nejaká prechod do ďalšej miestnosti, tak na to som zvedavý najviac. Tak začali sme hlavne so zásypom z druhej polovice 20. storočia. Podarilo sa nám odkryť to schodisko a tiež už sme odkryli približne polovicu krypty. Tak my sme začali archeologický výskum tak symbolicky, presne na 6. výročie, kedy Barbora Celská nadobudla hrad do vlastníctva. S výstavbou Barborinho paláca musela ustúpiť. To je prvá polovica 15. storočia. Nevieme presne, kedy teda kaplnku dostávali, ale vieme, že približne 350 rokov fungovala až do toho veľkého požiaru v 1790. roku. Denník technicky z 1755. písaný parádne, lepené fotky a tak. V 56. sa to nejako vytráca, už len také zmienky sú, až to tak ide dostratená. A potom vlastne nemáme nič a potom máme až tento stav, aký tu vidíme teraz. Tak sme to išli overiť, nevieme, kedy bola tá krypta zasypaná. Vyzerá to na nejaké 80. roky 20. storočia. Teda ako sme si overili v krypte, neúcta k sakrálnym objektom bola v bývalom režime úplne normálna, ale nechybala im samozrejme vynaliezavosť a naši, teda poviem tak, predchodcovia tú starú klembu na dvoch miestach prebúrali a sypali odpad aj do zadnej časti krypty. No, toto všetko, čo tu vidíme, je sutina znútra z krypty. Sme vyniesli zo samotnej tejto miestnosti, počítam tak 4-5 kubíkov a ešte také isté množstvo nás čaká. Už sa nám podarilo zachytiť viacero tehál, ktoré majú vlastne značku kríža. Predpokladám ja osobne, že keď si dali objednávku na tehly, na takýto sakrálny objekt, tak ich značili takýmto krížikom. Počas kopania toho zásypu viac menej z 20. storočia sme objavili samozrejme väčšie množstvo keramiky. Ide o stredoveku keramiku, prípadne včasnú novoveku.